No čaute ovečky moje. Predali sa 2 roky, minulý rok sme vydali Intraktur a chceme vám ukázať, ako si to bačujeme posledný náš maturitný rok 2024. Tak deťulence. Ja si tu nachystám toto na všelijakých divokých psov, lebo ešte ovce mám vypustené aj kozy, musím podojiť, tak toto mám, nech oné dojde pes, kletnem po hlavi vybavený. Voláky vlk. No, môžeme začať príbehom. Presunieme sa do našej stajne. No, dietky moje, máme tu srálnik, ktorý sa až tak moc nezmenil. Poď sem Dunčo. Ale rozšírila sa nám tu aj maštali, sa nám tu dala možnosť 3D tlače, lebo som IT bačak. Čiže dnes tu vytlačili model držaku na toalet papíra. Ja nie, že by som bol za Dunajec alebo čo, ale tak to nazývam. A tuto je odkladové miesto na imobilné zariadenie. To znamená noviny. Tu máme nejaké celebrity hviezdy, to si bereme o motiváciu. Nike, reklama Nike, ale ne. Nike, reklama Nike. Tu mám Nike. Sme tuto v našej upratovacej časti tohto nášho pobytného bačovského zariadenia. Ovce mi tam vykajú, musím počkať sekundu. Tak, dobre, môže sa pokračovať. Máme tu nový grafický závoj, to mám aj na sobáč, tomu keď sú zabíjačky, to dám na stôl iba. A ešte sa potom ostrkujem, ešte mi je nevidia na... Máme tu takisto možnosti 3D tlače. Tu mám, pretože som žebravý, tak tu máme takéto, že aby som ušetril aj každý jeden zlatý groš, tak aby som nemínal veľa. A ešte tu máme všelijaké držáky na kefky zubnej, aj mimo zubnej. Updatey, čo tu máme, teraz o malinko vážnejší, hej. Tak, máme sa tu dobre, máme tu Dunčo, máme tu kalendár, X-Tool, krásnočky, krásne kompresory. Chcem takýto, 80 litrový. Máme tu voľaké žranice. Máme tu voľaké zdroje energie. To vínovica, pálenica, jablkovice. Také fernžalingy, jak by povedal... neviem, jak sa teraz volal, ale dám to tam, voláko. Frnžalica. Máme tu takisto 3D tlače, máme tu plastové háky, tuto všade máme voľačo 3D tlač, tuto nabíjačka, tu si nabíjam noviny moje, na ktoré sa natáča. Máme tu držáky na baganže, keď vynášam hnoj a mám ich od hnoja, tak ich umiem a potom ich tu zavesím na takýto držák, takto. Ukáž tu tam Dunčo, potom ti dám one kosti, one z prasaťa. Taký máme držiak takto. No, není to vidieť. Nevadí. Máme tu na kozie mlieko, nádobu. Ešte tam máme voľačo. No, tam je od víkendu. Máme tu taký nový, taká nová vec, že elektrika. A to si ideme za chvíľu ukázať. A k tej elektrike máme ešte voľačo, lebo elektrika o samote nie je nič. To je jak koža, ktorá je smrdlavá. Stop, Dunčo.